Ahojte, som veľmi rada, že ste si urobili čas na moje nové video. Práve to dnešné sa bude týkať líčenia a teda bude z kategórie beauty. Vzniklo v spolupráci s Maybelline New York a ich novým projektom Blogger School spolu s Monikou Bagárovou a ďalšími šikovnými blogerkami z Čiech a zo Slovenska budeme pre vás pripravovať pár seriálov o tom, ako sa správne nalíčiť. V dnešnom videu vám ukážem, ako zvládam kontúrovanie, ako na highlightere respektíve zvýraznenie a tiež také klasické bežné jemné líčenie, ktoré je vhodné do školy či do práce pre tých, ktorí nemajú radi niečo výrazné, ale skôr uprednostňujú jemnosť a prirodzenú krásu. Poďme teda spoločne na to. Ako podklad používam zamatový make-up s názvom Dream Velvet v odtieni 21 a teda nude. Na prvý pohľad sa môže zdať trošku oranžový, no nebojte sa, ako náhle ho dobre rozotriem a vklepem za pomoci štetca, tón pleti sa krásne vyrovná a bude úplne prirodzený. Na dotyk je krásne zamatový a pleť je po celý deň hydratovaná a matná. Nezabúdajte však ani na úplne prvý krok, a to je vyčistenie si pleti a následná aplikácia denného krému. Zabránite tak predčasnému starnutiu pokožky, vytvoríte pre make-up dobrý základ a tiež sa vám nebudú upchávať póry. Pod oči, do stredu nosa, nadhornú peru, pod obočie a do stredu čela nanášam korektor s názvom Fit Me v odtieni 10. Je svetlejší než samotný make-up a tak tieto miesta krásne presvetlí a pôsobia omnoho žiarivejšie a živšie. Nasleduje samotné kontúrovanie. V dnešnom videu používam krémovú tyčinku v dvojfarebnej verzii v odtieni Light. Tmavú časť nanesiem na miesta, ktoré chcem opticky zúžiť, a teda líca, vrch čela, nos a taktiež bradu. Následne to všetko ľahkými pohybmi rozotriem a jemne vklepem. Chcem, aby kontúrovanie vyzeralo čo najviac prirodzene, keďže sa jedná o líčenie na bežný deň. Preto volím skôr jemnejšie kontúrovanie. Ak nemáte doma vhodný štetec, zvládnete to aj za pomoci prstov. Svetlú časť tyčinky nanesiem do stredu nosa za pomoci prsta a následne ju štetcom rozotriem. Svetlú farbu používam aj na miesta, kde budem neskôr nanášať highlighter, a teda zvýrazňovač, ktorý má jemný lesk. Nad oblasť líc, pod obočie, rovnako tak nad hornú peru a tiež na bradu. Všetko to zafixujem zmatňujúcim púdrom Effinimet v odtieni 10. Teraz prichádza na rad Master Strobing Stick v jemnej ružovej verzii v odtieni 100, ktorý slúži ako highlighter, a teda rozjasňovač. Používam ho na oblasť nad perou, pod obočie a tiež nad lica, kde som pred chvíľou nanášala práve svetlú časť kontúrovacej tyčinky. Táto rozjasňovacia tyčinka pleť krásne rozjasní a pri rôznych dopadoch svetla sa veľmi pekne leskne. Pleť tak pôsobí mladistvejšie a žiarivo. Ak ju používate prvýkrát alebo iba málo, pokojne ju nanášajte prstami. Ak s ňou máte lepšiu skúsenosť, nebojte sa naniesť jej aj viacej za pomoci štetca. Chcem, aby môj make-up pôsobil čo najviac prirodzene a dodal mi živý, zdravý vzhľad. K zdravému vzhľadu nepochybne patria aj jemne ružové líčka.
Práve tieto v odtieni Coral Fever z kolekcie Face Studio pôsobia veľmi pekne. Najskôr ich nanesiem intenzívnejšie za pomoci hustejšieho štetca a následne ich rozotriem do stratena. Teraz je na rade obočie. Je len na vás, či použijete klasickú ceruzku alebo máte radšej gel. Mojím favoritom z portfólia Maybelline je určite Brow Setting Stick, ktorá je teda obojstranná. Z jednej strany má ceruzku a z druhej púdrový očný tieň, ktorým obočie krásne vyplním. Favoritov z oblasti špirál mám hneď dvoch. Najskôr použijem Lash Sensational v Intense Black verzii, ktorá mi riasy krásne rozdelí a zvýrazní. Potom použijem špirálu s názvom Push Up Drama, ktorá riasy pekne nadvihne. Na záver prichádzajú na rad pery. Dnes som použila za matovú ceruzku Color Drama odtieni 630 Nude Perfection. Pery nevysúša, sú za matovo hladké a jemné. Farba je pekne intenzívna a vydrží počas celého dňa. Ak máte radi lesklejšie pery, pokojne ju skombinujte s leskom Shine v odtieni 100 Peach Glisten. Tak to by sme aj mali ešte pár obligátnych pozičiek, tak toto robia tie zahraničné blogerky. A samozrejme, netreba zabudnúť na fixátor celého make-upu. Ja som použila Superstay 24, novinku od Maybelline, ktorý vám make-up krásne zafixuje. Nezabudnite ho však dobre potriasť, aby ste sa vyhli bielým flakom na tvári. Tak a je to. Hotovo. Vidíme sa na budúce.